Prijatie nie je slabosť. Prijatie je odvaha nechať veci plynúť, bez toho, aby sme ich nejako hodnotili a súdili. Je to stav, kedy dôverujeme, že všetko je tak, ako má byť a nepotrebujeme mať kontrolu nad tým, ako sa čo vyrieši a teda necháme to proste, nech si to žije svojim životom. A toto sa naučiť nie je vôbec jednoduché, pretože nám na veciach záleží. Na niektorých príliš lipneme a naozaj si nevieme predstaviť, čo by som mala povedať, je to jedno, ako to dopadne, pretože keď mi na tom záleží, nemôže mi to byť jedno. Ale pozor, je mi to jedno, nie je ľahostajnosť. To nie je ani to trucovité, také ublížené, že je jedno, ako to bude, alebo je mi to jedno, čo urobíš. Práve naopak, je to to, že to púšťam do tej jednoty, do toho celku, aby sa to vyriešilo čo najlepšie v môj prospech. Ale nevieme to urobiť zo dňa na deň. Naozaj sa naučiť veci príjmať tak, ako sú, chce trochu tréningu a samozrejme aj tej odvahy, o ktorej som hovorila. A postupne krok za krokom, tým, že si pri veciach, na ktorých mi menej záleží, alebo v tých situáciách poviem, že je to jedno, tak sa viem prepracovať k tomu, že aj na veciach, na ktorých mi záleží, budem vedieť mať tento postoj. Budem si vedieť povedať, je to jedno, nechám to tak, nejdem to riešiť, nejdem vytvárať tlak. Hovorí sa, že tréning robí majstra a presne tak je to aj s týmto. Ak chceš pomaličky postupnými jednotlivými krokmi pravidelne a stabilne a zároveň jemne prísť k vlastnej vnútornej premene, napíš mi do komentára áno a ja ti pošlem informácie o 21-dňovom programe vedomej zmeny, ktorý začína už teraz v oktobri 21. a vďaka ktorému sa zmení tvoje vnútorné nastavenie. Ty sa dostaneš do väčšej ľahkosti, vnútorne sa oslobodíš a postupne sa dostaneš aj do stavu, že je to jedno. Ale pozor, nie do toho ľahostajného a trucovitého, ale do toho úplne prirodzeného vedomia, že všetko je v poriadku tak, ako je a ty nemusíš mať nad tým kontrolu. Tak čo chceš? Napíš áno.